No tak musíš sa s ňou rozprávať aspoň 10 minút. Teda nie, nie, 10 minút, nie. Ona musí rozprávať, dobre? Ty ju počúvaj, fixuj pohľadom. A tvár sa, že ťa jej slova zaujímajú. Ja to nedám, Kováč, nedám to. Ja som od trémy zabudol všetko, čo si ma učil. Prosím ťa, to je tréning, rozumieš? Tréning, ja musíš vždy trénovať, to je normálne. Takže ešte raz, buď záhadný a počúvaj ju. Ok, záhadný, počúvaj ju. Choď, dáš, choď. Choď, poď. Vystri sa. A ty čo na mňa tak kúkaš? Ja? Linda, ja poznám každú vašu pieseň. Ja som váš najväčší fanúšik. Fakt? Takže. Ale ja som myslela, že ma počúva skôr taká mladšia generácia. A ja som si to myslela, ale... Ja lajkujem každý deň všetko, čo dáte na sociálne siete. Z 5 rôznych profilov. Oh, fakt? Vážne. Wow. Fakt. Ja si myslím, že ste jedna úžasná žena, úžasná speváčka. Vy by ste si zaslúžili Slávika. Oh. Nie, Jara. Zlatého. No presne. Nie? Ani si prvý, čo mi to hovorí. Vidíte? To je super, tak... Mohol by som vás pozvať na drink? Na alkohol? Nealkohol? To je jedno, na čokoľvek. Alkohol nemôžem, robí mi to zle na hlasivky. Jasné, to taký vzácny nástroj, to si treba chrániť. Ďoďo! Máme nejaký čaj, najlepší čaj, hocem čaj, najlepší čaj s medom. A vieš čo, ho tam aj trochu pol deci zlato. Jasné, zlato. Inak, neviem, či viete. Nemáte to odkiaľ vedieť, to je pravda. Ale ja skladám piesne, vlastne. Preboha? No. Fakt? Fakt. Čo keby sme si týkali, veď ja nemám 100 rokov. Ja som Linda. Wow. Tak ja som Julo. Julo. Sadkaj si. Ale poď bližšie, veď ja nehryziem. Ja viem. No, tak... Tak ty teda skladáš svoje vlastné piesne, áno? Ja skladám vlastné piesne a ja tu inak mám. Mám tu kúsok z môjho posledného, to bude úplná hitovica. Prečítam. Dobre. Páči sa. Páči. Mám!